S krajom o vegánstve. Moderné slovenské potraviny Kraj a Slovenská vegánska spoločnosť vám prinášajú seriál dialógov o benefitoch rastlinnej stravy a vegánskom životnom štýle. Vítajte pri počúvaní ďalšieho dielu seriálu S krajom o vegánstve. Ak uvažujete o tom, že by ste zo svojho jedálnička postupne vyradili živočíšne produkty, dnes vám ponúkneme niekoľko dôvodov, prečo to urobiť. S Kristínou Čaparou zo Slovenskej vegánskej spoločnosti sa budeme rozprávať o tom, aký dopad má tradičné stravovanie, ktorého súčasťou je mäso, na našu planétu a ako veľmi by sme jej pomohli, keby sme sa rozhodli jesť inak. Ospravedlňte prosím zníženú kvalitu zvuku. Vzhľadom na epidemiologickú situáciu na Slovensku nahrávame tento podcast v rúškach. Kristína, začneme otázkou, ktorú si postupne rozoberieme na drobné. Môžeme tvrdiť, že stravovať sa vegánsky znamená stravovať sa najlepšie pre našu planétu? Áno, je to tak. Berieme samozrejme do úvahy to, že teraz sa rozprávame o ľuďoch žijúcich v rozvinutých krajinách, ako sme aj my v Európe, ktorí majú v potravinách na výber veľkú škálu jedál a ohľadom svojho stravovania majú možnosť sa rozhodovať. Prečo je to teda najlepšie? Napríklad podľa organizácie OSN produkujú mäso a mliečne výrobky až 14,5% zo všetkých človekom vytvorených emisí skleníkových plynov. To je dohromady viac ako celosvetová doprava, čiže všetky autá, nákladiaky, lode, vlaky, ale aj lietadlá. Znižovanie príjmu živočíšnych produktov v strave odporúčajú napríklad FAO, čo je Organizácia pre výživu a poľnohospodárstvo v rámci OSN, ale aj klimatický panel alebo IPCC. Odporúčajú to aj závery zo štúdií Oxfordskej alebo Harvardskej univerzity, takisto aj štúdie, ktoré boli uverejnené v prestížnych vedeckých časopisoch ako napríklad Nature alebo Lancet. A napríklad aj svetoznáma organizácia Greenpeace nedávno spustila kampaň, v ktorej informuje o devastačných účinkoch živočíšnej stravy na planétu. Akú úlohu hrajú v tomto hospodárske zvieratá, keďže vegáni, ako vieme, ich nekonzumujú? Už pred 9 rokmi, v roku 2011, tvorili hospodárske zvieratá hmotnosti najväčší podiel stavovcov na planéte a bolo to okolo až 67%. Dnes sa chová a zabije na planéte až okolo 70 miliard hospodárskych zvierat ročne a to sú len zvieratá určené na konzumáciu. Nie sú tam zarátané ryby, laboratórne zvieratá ani kožušinové a iné zvieratá. Také množstvo zvierat už predstavuje významnú ekologickú záťaž pre našu planétu. Hospodárske zvieratá spotrebujú veľmi veľké množstvo krmiva. Na pestovanie tohto krmiva alebo ako pasienky sa dnes už využíva približne tretina suchozemského povrchu planéty a tejto plochy neustále pribúda. A dosahuje sa to odlesňovaním, čiže klčovaním alebo vypaľovaním, čo samozrejme extrémne a vo veľkom ničí ekosystém a biodiverzitu na našej planéte. A to aj v takých vzácnych oblastiach, ako je amazonský prales, kde je viac než 80% z odlesnenej plochy pralesa sa využíva dnes na pestovanie krmiva alebo ako pasienky a to prevažne pre hovädzí dobytok. No možno posluchači zaznamenali správy najintenzívnejšie asi pred rokom, keď horel amazonský prales a je pravidelne podpaľovaný úmyselne, pretože práve na vyhoretých miestach vznikajú pastviny alebo polia pre krmné plodiny, určené pre zvieratá, ktoré sa vyvážajú do celého sveta, čiže aj do Európy. Správne tomu rozumieme, že čím viac zvierat chováme, aby sme ich potom skonzumovali, tak tým väčšia záťaž pre našu planetu? Áno, samozrejme, čím viac budeme ako spotrebitelia siahať po živočíšnych produktoch a zvyšovať dopyt, tým viac živočíšnych produktov sa bude produkovať, čo znamená veľkú ekologickú záťaž. Nie je to možno na prvý pohľad zrejme, no živočíšny priemysel je zo všetkých priemyslov na svete najväčším spotrebiteľom pitnej vody, spotrebúva oveľa väčšie množstvo fosílnych palív, než je tomu pri výrobe rastlinných bielkovín, vytvára viac skleníkových plynov než všetká doprava dohromady a využíva enormné množstvo poľnohospodárskej pôdy. Napríklad už v roku 2011 zabral živočíšny priemysel až 75% všetkej poľnohospodárskej pôdy. A veľmi dôležitá je informácia, že napríklad z celej váhy hovädzieho dobytka sa skonzumuje len 60%, pričom zbytok tvorí nepotrebný odpad. Chov hospodárskych zvierat je oproti pestovaniu plodín takto veľmi neefektívny. Napríklad pri produkcii mlieka a ostatných živočíšnych produktov je situácia podobná. Kalórie vlastne, ktoré skonzumujú hospodárske zvieratá, z tých sa k človeku vo forme mäsa alebo iných živočíšnych produktov dostane iba 10%. V súvislosti so stravovaním existuje výraz ekologická stopa. Môžeme si vysvetliť, čo to presne znamená? Najjednoduchším spôsobom, ako definovať ekologickú stopu, by bolo nazvať ju dopadom ľudských aktivít meraných z hľadiska oblasti biologicky produktívnej pôdy a vody potrebnej na výrobu tovaru, pričom sa berie do úvahy aj vzniknutý odpad. Do ekologickej stopy potravín, ktoré konzumujeme, vlastne patrí všetko, čo sa v dôsledku ich produkcie spotrebovalo, vyprodukovalo, poškodilo alebo inak zmenilo. V produkcii mäsa je najprv treba vypestovať krmivo pre zviera. Využívame tak nejakú poľnohospodársku pôdu, ktorá mohla byť inak pôvodne lesom, mohla zadržiavať vodu v krajine, zachytávať CO2 a vytvárať prostredie pre existenciu pestrej škály rastlín a živočíchov. Kristína, vedeli by sme prechodom na vegetariánsku, možno až vegánsku stravu ušetriť napríklad vodu?
Ako som už spomínala, živočíšny priemysel spotrebúva najviac pitnej vody na planéte, pretože voda slúži na závlahu krmných plodín, na napájanie zvierat alebo pri konečnom spracovaní živočíšnych produktov. Čo sa týka našej dennej spotreby vody, za takmer 3/4, čiže okolo 3600 litrami vody denne je zodpovedná naša spotreba potravín a predovšetkým tých, ktoré sú živočíšneho pôvodu. Zmeny, ktoré spravíme v našom stravovaní, tak majú najväčší vplyv na našu spotrebu vody. Dobre, a ak sa rozhodneme vyradiť z jedálnička mäso, ako tým pomôžeme našej planéte? Znížime samozrejme dopyt po živočíšnych výrobkoch, tým pádom zvýšime dopyt po rastlinnej strave, ideálne tej celistvej. Tá má oveľa nižšiu ekologickú stopu, čiže nižšiu spotrebu vody, pôdy, menej transportu a menej odpadu, ktorý sa vyprodukuje. Samozrejme, ak by sme namiesto konvenčnej stravy začali konzumovať napríklad len tropické ovocie, ekologická stopa by pravdepodobne nebola nižšia, ale ak sa zameriame na celistvú rastlinnú stravu s obilninami a strukovinami a zeleninou, tak tá má oveľa nižšiu tú ekologickú stopu. No na internete dnes existujú už aj kalkulačky pre výpočet ekologickej alebo aj uhlíkovej stopy. Stačí zadať do nej danú potravinu a kalkulačka ju vypočíta a spriemeruje. Kristina, povedzme si ešte zo pár príkladov, v čom je rastlinná strava lepšia ako tá živočíšna. Okrem toho, že výroba rastlinnej stravy oproti živočíšnej je oveľa efektívnejšia a neprichádza tam k takým veľkým stratám naprieč tým výrobným reťazcom, má aj iné výhody, o ktorých sme hovorili aj v predchádzajúcich podcastoch a blogoch. Napríklad má menej nasýtených tukov a žiaden cholesterol, má viac vlákniny, ktorá je prospešná pre našu črevnú mikroflóru. Vegáni bývajú v priemere štíhlejší a menej náchylní na civilizačné ochorenia, napríklad cukrovku typu 2, rakovinu, srdcovo-cievne ochorenia. V mnohých prípadoch je trvácnejšia než živočíšna strava. No a nedovolí mi to vynechať stránku, pre ktorú zotrváva väčšina vegánov na tejto ceste, a to sú tie morálne dôvody spojené práve s intenzívnou živočíšnou výrobou, ktorá funguje aj u nás na Slovensku. A ako by teda malo vyzerať také správne ekologické stravovanie? Malo by vyzerať tak, ako sa ho snažíme opisovať počas tohto podcastu, aj v predchádzajúcich a v tých predchádzajúcich blogoch. Určite treba siahať čo najviac po lokálnych surovinách, no väčšina rastlinných surovín má nižšiu ekologickú stopu než tie živočíšne, ak sú aj dovážané. Najväčšia časť ekologickej stopy vzniká totiž pri produkcii potraviny a to, čo si dáme, je preto oveľa dôležitejšie ako to, odkiaľ to pochádza. Namiesto mliečnych výrobkov je dobre zaradiť orechové mlieka, niektoré mäsové pokrmy skúsiť nahradiť rastlinnými surovinami, pridať do jedál viac strukovín, tofu. Stačí začať v malom a postupne zaraďovať nové potraviny. A ak nás teraz počúva niekto, kto uvažuje, že z jedálnička vypustí mäso, vieme mu poradiť nejaké rastlinné alternatívy? Áno, dnes už to nie je problém si kúpiť aj nejakú mäsovú alternatívu. Namiesto kuracieho soté sa dá výborne pripraviť tofu soté, namiesto hovedzieho gulášu sa dá vytvoriť fazulový alebo hlívový guláš. Je veľmi dôležité nenahradiť len chuť mäsa, ale aj živiny. Určite je vhodné si prečítať aj ďalšie blogy Kraja o vegánstve. Zatiaľ v 3 poslucháči nájdú aj príkladné menu. A čo skoro aj vianočné vegánske menu. Na trh však prichádzajú stále nové alternatívy a produkty, fašírkové zmesi, rastlinné klobásy, ktoré sú vynikajúce napríklad aj do kapusnice, rastlinné jogurty a podobne. Jednoducho zveganizovať sa dá dnes takmer všetko a potraviny Kraj sú v tomto výnimočné, pretože majú špecializovanú sekciu vegánskych potravín, ktoré inde na Slovensku zoženiete ťažko. Navyše údeniny a spracované mäso boli Svetovou zdravotníckou organizáciou zaradené medzi karcinogénne potraviny, čiže je vhodné práve tu dať šancu tým rastlinným potravinám namiesto živočíšnych. Asi sa zhodneme na tom, že neoddeliteľnou súčasťou slovenskej kuchyne je aj kravské mlieko. Zrejme však existujú aj šetrnejšie, povedzme ekologickejšie mlieka však. Áno, mlieko je samozrejme rozšírenou potravinou s dlhou tradíciou v našej kuchyni. Dnes si už môžete však vybrať aj z celej škály rastlinných alternatív, napríklad mandlové mlieko má jemnú orieškovú chuť, hodí sa do raňajkového mysli, krémové ovsené mlieko napríklad do kávy a jemné sojové mlieko zase do varenia. Varianty sú niektoré obohatené o vápnik a sú dobrým zdrojom tohto minerálu a majú porovnateľnú využiteľnosť ako živočíšne mlieko. Nemusíte sa preto obmedzovať na kravské mlieko a môžete si vybrať z rôznych chutí, ktoré sú navyše prínosné pre životné prostredie. Kravské mlieko má veľkú ekologickú stopu, spôsobenú rovnakými príčinami ako v prípade hovedzieho mäsa. Rastlinné alternatívy sú lepšie vo všetkých ukazovateľoch produkcii skleníkových plynov, potrebnej pôdy a aj spotrebe vody. No najekologickejšie sú sojové a ovsené mlieko, rýžové a mandlové majú v porovnaní s nimi o niečo vyššiu spotrebu vody, ale v porovnaní s krávskym mliekom však stále víťazia všetky rastlinné alternatívy a neporovnateľne sú šetrnejšie v oblasti pôdy a skleníkových plynov. Kristíne Čaparo zo Slovenskej vegánskej spoločnosti ďakujeme za ďalšie zaujímavé fakty na tému vegánstvo. Jednou z možností, ako žiť ekologickejšie, je stať sa vegánom a pred živočíšnymi uprednostniť rastlinné produkty. Ďalší diel seriálu s Krajom o vegánstve si budete môcť vypočuť už čoskoro. Tento podcast vám priniesli moderné slovenské potraviny Kraj a Slovenská vegánska spoločnosť.